Zdravím všetkých, moje meno je Progres zo Showtechnic Music Marketu a vítajte pri novej sérii videí. Začíname s DJingom, kde v každom videu si predstavíme jednu zo základných funkcií modernej DJskej techniky a jej využitie v praxi. V tomto úvodnom videu si predstavíme základné rozloženie moderného DJského kontroleru, respektíve tzv. Layout. Na túto ukážku použijem Numark Mixtrack Pro FX, ale podobné rozloženie platí aj pre ostatné konzoly iných značiek. Moderné DJské kontrolery delíme na dve základné sekcie. Player sekcia a mixer sekcia. V každej mixer sekcii, respektíve mixpultovej sekcii nájdeme niekoľko otočných knobov a posuvných faderov. Začneme zhora. Gain fader, respektíve prvotné zosilnenie, výšky, stredy, basy, pri niektorých je to dokonca aj knob na filter, posuvné volume fadere alebo hlasitostné fadere, crossfader, hlasitosť na sluchatka a mix na sluchatka. Nájdeme tu taktiež aj tlačítka na cue, respektíve odposluchy do vašich sluchadiel. Čo ďalej môžeme nájsť v tejto mixer sekcii, a to je browse knob, respektíve vyhľadávací knob, kde si vyhľadávate skladby, load alebo načítanie skladieb, poprípade nejakú efektovú jednotku, závisí od druhu a značky kontroleru, konkrétne Numark Mixtrack Pro FX to má v strede. Presuňme sa do ďalšej rovnako dôležitej sekcii, a to je player sekcia. V player sekcii nájdeme tlačítka play, cue, sync, tlačidla na ovládanie loopu, performance pady, záleží od značky, pitch fader, pitch bend a samotný jog wheel alebo tanier. Ďalšie tlačidlá, ktoré sa nachádzajú v každom modernom DJskom kontroleri, je tlačidlo Shift, kde si prepínate rôzne funkcie, a tlačidlo Scratch alebo Vinyl, kde si vypínate alebo zapínate funkcie jog wheelu. Ale o tom sa už porozprávame v ďalšom videu. Nezabudnite dať odber a sledovať naše ďalšie videá z tejto série. Začíname s DJingom. Majte sa, vidíme sa v ďalšom videu.